Som pomohla Gabrielovi pri matúre. To nevadí. Lukáš, ja chcem teraz teba nakamerovať. Nikdy sa na žiadnom zábere. Daj mi sa chmúriš. Povedz nám niečo o oblastiach v regióne tomto. Tak momentálne sa nachádzame na takomto, ako som to nazval, Babie skaly. Je to naše takéto prírodná pamiatka, ktorú bohužiaľ Takmer nikto nepozná. Je to také skryté pláctvo serbických návrov. Absolutne málo navštevované, ja som tu napríklad po nejakých 10 rokoch. Ja napríklad prvýkrát, druhý. No. A aby sme sem došli, museli sme absolvovať takúto trasu. Samozrejme bez výstroje. Bolo to dosť namáhavé. Dosť sme sa zapotili, zašpinili sme si botázky. Kde máš nejakú špinu? Tamto dosť z bielej vznikla hnedá, z ružovej tiež. A nová obuv je príči. Ja hovorím a človek ma povedá. A to fakt rozpievaš teraz? Tak momentálne sme Babiou skalou. Je vás blízka. Tam tu ďalej môžeme nájsť cestu na cíp kameňových návrhov. Z nášho nového dokumentárneho filmu. Takže konštatovali sme, že musíme tady o to ale je to zaujímavá oblasť. Kocháme sa krásou prírody Slovenska. No už prestaň. Ty kameru, ja budem to rozprávať, hej? No, máš reč. Môžete sa pokochať krásnym pohľadom na Pri príchode sme si všili tabuľu s nadpisom zákaz vstupu, lom, riziko spadnutia do priehubne. Slovo priehubňa je veľmi zaujímavé. Tak moje slova. A čo ma k tomu primelo? A tam je vlastne výhľad na našu obec Zemplínske Hamre, dámy a páni. Je to fakt malebná dedinka na okraji mesta. Môžete si všimnúť
tú žltú školu, ktorá tam svieti ako nejaká neónka. Zabudol spovedať, že cituješ. Citujem Ľudmilu Brusovku. A tá je na Kanárii. A teraz sa blíži Malá Tatrovka. Bola by sranda, keby niekam spadla. Do Priehodne. Ale nie, Priehodňa je tu len jedna. Taká veľká.